Ďalšou témou je Európa v 17. a 18. storočí. V podstate ide o vývoj jednotlivých európskych štátov, pre všetkým Veľkej Británie, Pruska, Ruska, ale vôbec celého európskeho kontinentu od začiatku 17. storočia, totiž od 30-ročnej vojny, až zhruba po Veľkú francúzsku revolúciu, ktorá vypukla v roku 1789. Ak by sme začali, začneme pravdepodobne tým najdôležitejším a najväčším konfliktom v novovekých dejinách Európy, totiž 30-ročnou vojnou, ktorá prebiehala naozaj presne od roku 1618 do roku 1648. Bola to vojna, ktorá z výnimkou východnej Európy, to znamená Ruska, Osmanské ríše, v podstate uvrhla absolútnu väčšinu európskych štátov do konfliktu proti sebe. Príčiny boli spočiatku náboženské. Išlo o nespokojnosť s rekatolizáciou najmä habsburskej monarchii. Na začiatku tejto veľkej celoeurópskej vojny stojí povstanie českých stavov, českých šlachty proti rekatolizácii, ktorá sa ale veľmi rýchlo rozšírila z Čiech do Nemecka. V Nemecku proti sebe stáli dva ďalšie celky. Nemecké štáty boli rozdelené na katolícke a protestantské, tvorili tzv. Katolickú ligu a protestantskú úniu. Priebeh bol veľmi komplikovaný, 30-ročná vojna bola vojna žoldnierských armád, ktoré sa vôbec nestarali o to, či trpí alebo netrpí civilné obyvateľstvo, naopak nemali s ním vôbec žiadny súcit a teda to znamenalo, že väčšina strednej Európy bola touto vojnou úplne zničená. Okrem toho sa tá vojna rozšírila aj do západnej a severnej Európy, pretože do bojov v Nemecku sa zapojili aj Holandiania, Dáni a predovšetkým Švédi, ktorí v tej dobe predstavovali významnú veľmoc a nakoniec sa do vojny zapájajú aj Francúzi. Práve zapojením Francúzov sa pôvodne náboženský charakter vojny mení v politický, alebo politicko-hospodársky, pretože Francúzi ako katolíci sa zapojili v skutočnosti na strane protestantov s cieľom potlačiť dovtedy dominantných Habsburgovcov, čiže Rakúsku monarchiu a Španielsko. Výsledkom 30-ročnej vojny je prvý veľký európsky diplomatický kongres, ktorý sa volá Westfalský kongres, ktorý prináša veľmi podstatný dokument, ktorý sa volá Westfalský mier. Westfalský mier vznikol v roku 1648 po veľmi komplikovaných štvoročných rokovaniach a jeho výsledkom a tým pádom aj dôsledkami 30-ročnej vojny bol úpadok habsburskej nadvlády nad Európou. Habsburgovci sa zo svojich pôvodných pozícií v Rakúsku, v Nemecku a v Španielsku postupne sťahujú, čo im zase umožňuje sa koncentrovať napríklad na Osmanskú ríšu. A takisto dochádza k tomu, že najpodstatnejšími a tými najsilnejšími štátmi sa potom stávajú na severe Švédi a na západe predovšetkým Francúzi, ktorí vstupujú do veľmi exkluzívnej doby vlády Ľudovita XIV. Do toho najväčšieho absolutizmu a svojej najväčšej moci. Po skončení 30-ročnej vojny sa nám rozvíjajú aj ďalšie štáty, napríklad Veľká Británia, ktorá po skončení anglických revolúcií s pripojením Írska a Škótska dochádza k vzniku Veľkej Británie, ktorá sa sústreďuje ani nie tak na európsky kontinent, ako skôr na budovanie svojej hospodárskej základne, na budovanie predovšetkým svojej koloniálnej ríše, získava a snaží sa získať územia predovšetkým v Afrike, ale najmä v Ázii a v Amerike. Čím sa dostáva do konfliktu tiež s Francúzskom, ktoré má veľmi podobné úmysly. Výsledkom bude, že v 18. storočí tieto dva štáty sa zúčastnia proti sebe tzv. 7-ročnej vojny, v dôsledku ktorej Británia vybuduje naozaj svoje britské impérium, pretože Francúzi sú porazení a Briti si vybojujú v Severnej Amerike Kanadu a v Ázii obrovskú a veľmi dôležitú kolóniu India. Ďalší štát, ktorý sa vzmôže práve počas priebehu 30-ročnej vojny je štát, ktorý vzniká v severnom Nemecku, volá sa Prusko. Je to štát, ktorý bol síce najmenším z tých veľkých veľmocí, ale bol zároveň najviac militarizovaný. To znamená, Prusko malo veľmi modernú a vyzbrojenú armádu, ktorou sa snažilo získavať tiež expanziou územia. Územie, ktoré Prusy získali takýmto spôsobom, bolo napríklad územie Slieska, ktoré Prusy vybojovali od rakúskej monarchie a potom si dokonca dokázali obsadiť aj časť poľského územia. Práve spor Pruska a Rakúska o Sliesko nám prvýkrát vytvára konflikt medzi dvoma nemeckými štátmi, ktorí potom neskôr v 19. storočí vyvrcholí práve sporom o to, kto z nich Nemecko zjednotí. No a posledný takýto veľký štát, posledná piata veľmoc, keby sme počítali Francúzsko, Rakúsko, Veľkú Britániu, Prusko a Rusko, piata veľmoc, ktorá sa nám práve etabluje v tom 17. 18. storočí je Rusko, najmä za vlády dvoch najvýznamnejších panovníkov v 18. storočí, a to bol Peter I. Veľký a Katarína II. Veľká. Títo dvaja panovníci sa snažili z Ruska urobiť modernú
modernú krajinu, alebo aspoň modernejšiu krajinu, hospodársky veľmi silnú a takisto krajinu, ktorá bude mať veľmi silné imperiálne ríšske ambície. Výsledkom bude expanzia Ruska, či už smerom na východ, obsadením sibirských oblastí, alebo smerom na juh proti Turecku, do Čiernomorskej oblasti, alebo na sever proti Švédsku pri založení sa k Peterburgu a potom pochopiteľne aj na západ obsadením časti Polska. Výsledkom teda je, že v priebehu 18. storočia sa na mape Európy objaví 5 veľmi silných štátov, ktoré sme pred chvíľkou spomínali, a medzi týmito 5 štátmi vzniká akási veľmi krehká rovnováha síl, pretože týchto 5 štátov sa navzájom vyvažuje, samozrejme ozbrojeným pomocou svojich armád, pomocou svojho námorníctva a snažia sa, aby nevypukla nejaká veľká vojna. Tá doba, keď dovtedy v 16. 17. storočí dominovali buď Habsburgovci alebo Francúzi, postupne prestáva a naopak dochádza k rovnováhe síl, ktorú naruší potom až francúzska revolúcia a príchod Napoleona Bonaparte.